Tu prichádza jedna otázka v súvislosti so spravodlivosťou. Ty to robíš niečo, čo považuješ za lepšie, sa snažíš, máš výsledky a tak ďalej. A dostávaš za to, ako to je taký pekný výraz, že ani jedna dobrá vec nesmie zostať nepotrestaná. Hej. Dostávaš za to ani jeden dobrý skutok, no sa nesmie zostať nepotrestaný. Tiež som sa s tým stretol veľakrát v živote, zvlášť po tom, čo som začal sa zaoberať politikou ako proste autor, ako autor kampáne, nakoniec ako poslanec. Čím hlbšie som v tom bol, tým viacej som chápal, že niečo ako vďačnosť alebo niečo ako nejaké hodnotenie v tomto, pozitívne hodnotenie, keď si urobil niečo dobré. Napríklad si pomohol vzniku dobrej alebo lepšej slovenskej vlády. Hej, poznám takého človeka. Že by ti niekto prišiel za to aspoň povedal, ďakujem, dobrý človek, si pomohol vzniku dobrej vlády. Nikdy sa to nestalo, ani sa nestane. Hej, ale teba sa pýtam, ako ty to prežíváš ľudský, lebo na jednej strane robíš to, čo považuješ za vhodné, za dobre, pomáhaš ľuďom a tak ďalej. Na druhej strane s tebou robili naozaj taký strašák pre obyvateľstvo, že za chvíľu akože babky budú strašiť malé deti, že neplač, príde Harabin, on ti ukáže. Takže a ako ty to znášaš z hľadiska tej spravodlivosti? Ako sa s tým vyrovnávaš? Pozri, sudca musí byť odolný. Lebo keď by nebol odolný, nemôže vykonávať toto povolanie. Preto aj tie ataky, ktoré sú spojené s tým, že som známy a že som bol v politickej pozícii, teraz síce nie som aj tak, ataky musím znášať. Ja už to pomaly vnímam, tak ja už to beriem ako súčasť môjho života, že to už ináč nebude, že toto sú detské choroby slovenskej spoločnosti a jednoducho už to treba takto brať. Ale tu chcem povedať, ťa zastavím, akože, prepáč, prepáč. Ktoré ma stretávajú na ulici. Ma stretávajú na ulici, ma pozdravia, pýtajú sa, ako sa mám. Ďakujú mi, že čo som všetko urobil. Idem do obchodu, idem do kostola, hovoria mi, že mi držia palce. Čiže ono to, vieš, to, čo sa produkuje v týchto takzvaných nezávislých médiách a printových, ako denníkoch, ktoré považujem za absolútnu bulvárnu spodinu niektoré denníky, hej, čo... Dokonca úspešne sa s nimi súdiš a vyhrávaš. Ja akože i iné chcem povedať, že ako ty sa s tým v podstate vyrovnávaš ako človek, hej, že tá otázka, ktorú si myslím, že trápi celé Slovensko viac menej, čím viac na teba utočia, na jednej strane viacej ľudí ťa uznáva, že sa správaš ako muž, ktorý sa nebojí, čo na Slovensku veľmi vôbec vo svete je vzácne. Ale kladu si otázku, a prečo vlastne na teba už ktokoľvek si bol toľko rokov utočia? Toto zaujíma aj mňa osobne, nikdy sme, ako popri tom, že sa poznáme roky, nikdy som nekladol ju takto. Aký je dôvod, prečo z teba sa urobil taký terč, čo ja už si pamätám minimálne 10 rokov, po tebe idú médiá, médiá je nastroj, médiá je kladivo, hej, kladivo je hlúpe, to je kusok železa, hej. Ale niekto tým kladivom proste bije, niekto to kladivo drží v rukách a tak ďalej. Čo si také spravil, Štefan? Alebo čo robíš? Prečo na teba utočia? Pozri, to je úplne pravda, čo si povedal, ale ja často, čo som ti už odpovedal na to predtým. Hej. Ja som bol volený sudcami, preto sa správam nezávisle. A mne žiaden politik nevnúti svoju vôľu
a svoje predstavy o justícii a o sudcovskej... Prepáč, ale čo to je potom za systém, keď ako náhle sa vyskytne, keď uveríme tebe, ja ti verím, že aspoň subjektívne sa cítiš byť nezávislý, hej, tak ako náhle náhodou sa vyskytne nezávislý vysoký súdny činiteľ, na neho začínajú utočiť. V čom je logika? Logika je v tom, čo som ti povedal. Politici majú často predstavu, že keď vyhrali voľby, takže už budú dirigovať nielen exekutívnej a legislatívnej moci, ale aj sudcom, ako sa majú správať. Oni si myslia, že keď vyhrali, môžu všetko a môžu zasahovať aj do súdnej nezávislosti. No a týmto politikom samozrejme vadím. Veď si zober len posledné udalosti spojené s finančnou kontrolou, hej? Ministerstva financií na najvyššom súde. No akú dôveru ty by si mal najvyšší súd? Súdiš sa s ministerstvom financií, áno? A minister financií počas tvojho sporu pred najvyšším súdom s ministerstvom financií príde na kontrolu súdu a kontrolovať súd. Sa tu často podsúva, že Harabin sa bojí nejakej kontroly. Nie, veď ja som sám pozval kontrolu NKU. Ja som len odmietol politickú kontrolu. A navyše, táto kontrola nebola vôbec v pláne. Najvyšší súd, ktorý rozhoduje o kauzách miliardových a musí rozhodnúť niekedy aj proti štátu, keď ten chudobný má a slabší účastník má pravdu. Čo sa práve politikom nepáči, keď oni deformovali štátnu funkciu a spôsobili škodu. Najvyšší súd má 150 pracovníkov a pán Mikloš hneď prišiel na kontrolu najvyššieho súdu, pritom sú rezorty a rozpočtové kapitoly, kde je 22 tisíc a tam nechce kontrolovať. Pán Mikloš nechce napríklad kontrolovať seba samého vo vzťahu ku kurzovému pohybu SPP 7 miliard škody. Tam sa nerobia kontroly, ale na najvyššom súde chce robiť kontrolu a za 10 dní urobí 7 tlačových konferencií alebo briefingov alebo vyjadrení, hej, že Harabin porušil zákon, že Harabin spáchal trestnú činnosť, potom že uvažuje o podaní trestného oznámenia, všetky médiá s ním, potom za 3 dní už som sa rozhodol, všetky médiá s ním, za 4 dní už som dal napísať trestné oznámenie a zase plné obrazovky útoku na Harabina a na najvyšší súd, aby robili psychický nátlak na neho, aby sa vzdal funkcie. Hej. A potom posledná, už mám napísané trestné oznámenie, už som ho podal. Viete, pán Mikloš, reprezentujúci politickú moc, teraz myslím, že je podpredseda vlády, útočí na predsedu najvyššieho súdu, na štátny orgán. Toto keby sa stalo vo Francúzsku, tak padne celá vláda. Padne celá vláda. On ako úradník, lebo aj on je úradník, jediný úradník na svete uložil pokutu predsedovi najvyššieho súdu a potom zrušil sám seba. Aj? Ale o tom už tlačovú konferenciu nerobil. Podal trestné oznámenie a špeciálny prokurátor mu ho zastavil. Tu na absolútnej nahote pred slovenskou verejnosťou a ostatnými štátnymi orgánmi pán Mikloš prezentoval vulgárnym spôsobom, ako sa zasahuje do súdnej nezávislosti.